Klárko, ty cože tak vlečíš, však to kedy máš už termín? O dva dní. A to ešte máš dze kúpiť z kávej? Kedy? Kedy, keď nie teraz, Veroniko, kedy? Toto posledná chvíľa mojho slobodného jednoosobového života. No, neznám, akého slobodného, bo keď si sebe dobre pamätám, udalosti z uplynulých dní sú tie tvoje geniálnej svadby, čo ti mamka tak perfektne zorganizovala, to ja v budúcnosti, keď raz sa budem vydávať. To je také hmlisté, až za hmlené budúcnosti, to ja chcem, žeby mi tú svadbu tvoja mamka organizovala. Moju matku? Čo dajaké prášky na hlavomere? Čo to bolo úplne dokonalé? Čo tam bolo všetko? Však tam bola falošná nevesta, rebrík, odčepčenie, odobírka a to tí družbovia z východného Slovenska. Však ja som bola taká vytancovaná až zatancovaná, že to bol najkrajší deň z môjho doterajšieho života. To vážne? A tvoj nie? Hej, jasno, že hej. Janičku, nechaj to tu Marienku. Marienko, nepatríš, tak nechaj, neviem, pak to vás bol, kúkaj tu, dopadne, že ja také budeš mať zvešele, unávne. Ty sebe je útoriš šesternica. No jak sa má manžel? Kto? Češtanci. Češtanci? Však môj manžel. Hej, znaš co, dobre, spokojný vyzerá byť, ani nepriberá ešte. A už ti bude tak, kde je na svadobnej ceste? Ta jak? Tak, Klaro, toto je bratislavské letisko. Čo ja znám, však jak deviatačka som bola po pamätných hodnostiach Milana Rastislava Štefaníka na exkurzii, znáš? Autobus tu kružil, tak išiel, tak? No a kam letíme? Kde by si chcela letieť? Tá slnko, voda, teplo, nie? Ja, Klaro, som zisťoval a v 28. týždni upotrebuješ potvrdenie od lekára, že môžeš lietať. A ženy v 36. týždni už majú úplne zakázané lietať, takže by som to lietanie na teraz odložil a zbytočne neriskoval, bo tvoj zdravotný stav znáš. Ale som ti chcel ukázať, že máme letisko a že som aj myslel na takú leteckú dovolenku do teplých krajov. Takže Klaro Priputenová, na úvod našej svadobnej cesty by som ťa chcel pozvať na obed. A by sme sa mohli tak popozerať na také lietadlo, ako tak prilieta a odlieta. Vadí? Nevadí. Tak, dnes asi neletí. Vadí? Nevadí. Nie. Hej. Nie. Hej. Ešte nebola taká tako sklamaná z také obyčajné svadobné cesty, že guletisku? Ta čo si? Šato Štanci, môj manžel. On taký kreatívny tým je, že keď zistil, že ja len slnko, ceplo a vodu potrebujem ku šťastiu, ta tako i viacňovú cestu po Bratislave mi zrobil k takému polomrtvému až mrtvému ramenu Dunaja. Klaro, toto je ten houseboat. Štanci? Ja som v živote v houseboate nebola, ani nespala, ani nič. Otvíraj head, nie? No, kamarát mi nepožičal kľúče, ale povedal, že môžeme používať terasu. Aha. No a kde budeme spať? Však stane. Vadí? Nie, nevadí. Dobre. Keď si štátny úradník z Bratislavy vezme k sebe do hlavného mesta dievča z východu strednej časti južného Slovenska, ukáže jej, kde je Trnavské mýto a kde Račianske. Naučí ju používať MHD, naučí ju používať spoj, s ktorým sa po robote ide rovno domov. Tak znížil nároky na podniky, už netreba na nikoho robiť dojem. Štanci, Co? Ešte mám jednu, počkaj, aha. Co? Ša neberú. Však mám špekajdy, naj, tak. Ach, Klaro, ty aký štýl narezávania špekačku máš? Na chobotničky? Na čertíkov?
Na prasačie nožky či na granačišku? Co je, ale tak živá režim na tučnú husenicu. Tučnú husenicu? Veď najlepšie sa opeče, keď je narezaná na granátšišku. Čím viac plitkých zarezkov, tým viac o mastku pod tlakom vykvapka von na chleba. Konštantín, na uzdaj vecele sú máme tam u nás, jak vy tu u vás, ne? A ja teda mám v špekačkoch odpečených, že len v kočaru som sedela a už som mala palicu nacahnutú na pohrebu. Tam nehútor. U nás v rodine sa po celé generácie testuje, ktorý spôsob je najlepší a jednoznačne vyhráva tučná husenica. Nevadí? Nevadí, ale druhé kolo narežem ja na granačišku. Nevadí? Nevadí. Co? Znáš co, Veroničko, dojak čudne, že cítim. Ty neznáš, jak zistíš, že už rodíš. Počkaj, ty rodzíš? Klárko, ty rodzíš, alebo... Hej, nepanikar. Len tak čudne sa cítim. Počkaj, vygooglujem u Blažeja. Googluj, ale skoro... Kúkaj tu, nýpare. Blažej. Chcete zistiť, či vaša žena práve rodí, potrebujete tehotnú ženu a Google. Co? Veroniko, mňa si odsekla plodová voda. Mám tak si nenesím. Ne, počkaj, ukľudni sa, hej. Ja šaj v pohodze, hej, prejdem, len toto stoličko bude treba tak už usušiť a tu už neprídzeme veci. Klara rodí. Berti, Klare odišla plodová voda. Idzem do Bratislavy na ICčko. No nie môj zlatý, nejak, to bandurky popolíva. Idzem sama. No tak čo ty? No tak čo ty? Klárko, Veroniko. Jak še volá to ten náš junáčik? Jaké silné líčka má celý podzenový. Hanka. Tato dievčatko. Hanička. Nádherná po mne. Dáco máj zo štanciho? Nieš, do čista bije do pripute nových. Hej? Hej. Hej? Hej. Hej. Dobrý deň. O 5 minút končia návštevné hodiny, všetci von. Dajte nám ešte 5 minút. Dobre, tá ešte 5 minút vás poprosím, tá ideme, dobre? Ja, ideme. Ale nám dvom. Ja, štanci, no. Tá my ideme a ty še... Pochlop, chlope. Ideme, Veronika, poď. Klaro, ja neznám, jak vytrímem do zajtra. Však už teraz mi chýbate. Íď zapiť Haňku so s kamarátmi. Ale nemneškaj. Nie, že celý týden budeš oslavovať, že by si stihol popratať, kým prídeme domu. Nie, Kláro, ja budem celý život oslavovať. Však ja vás tak... Nič nehútor, ja to cítim. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like, odber alebo aj zazdieľaj.